Detský folklórny súbor Mladosť, ktorý pôsobí pri Mestskom folklórnom štúdiu v Považskej Bystrici, oslavoval krásne jubileum 35. výročie. Už od jeho vzniku v roku 1975 súbor funguje pod vedením pani Anny Galkovej, ktorá je zároveň aj choreografkou. S deťmi bolo vždy všetko dobré a v podstate tak ako svoje deti ľúbim aj v dobrom, aj v zlom, snažím sa aj tieto deti folklórne takisto. Asi tak sa k ním správam. Spolu so svojimi staršími kolegami z folklórnych súborov Považan a Senior Považan sa deti predstavili všetkým priateľom folklóru v bohatom kultúrnom programe s názvom Perie do periny. V našom meste má ľudová hudba a folklór už dlhoročnú tradíciu a v niektorých rodinách sa traduje z pokolenia na pokolenie. Stále tancuje vo folklórnom, baví ju to a mňa tiež, takže... Ako si sa k tomu dostala ty? No mňa, akože moja teta tancuje aj s ujom a vlastne rodičia ma priviedli do súboru. Vy ste prečo začali tancovať? Mňa tiež ujo a mamina ma k tomu tiež, lebo sa jej to veľmi ľúbi. Veľmi si vážim rodičov, ktorí vedú deti k úcte, k ľudovým tradíciám. Tých detí by som povedala, že je dosť, je okolo 85 a myslím si, že na také mesto dva súbory, máme to, že súbor Bystrinka, je to dosť. K peknému jubileu zablahoželali detskému folklórnemu súboru Mladosť aj starší kolegovia z folklórneho súboru Považan a pripájajú nasledovné prianie. Určite by som im popriala minimálne to, aby z nich teda vyrástli takí tanečníci, ako sme my, alebo ešte lepší. Máte pre mladších kolegov nejakú radu? Určite. Ja by som ich chcel odkázať, že ich čakáme už v Považane, že už sa na nich veľmi tešíme. Viac rozhovorov ako aj ukážky ľudových piesní a tanca vám prinesieme už čoskoro v pripravovanej relácii Na Považí. Lenka Kukučková, televízia Považie.